tými filmami. 4. júl 1956. Eisenhower osobne vydáva rozkaz na operáciu. Pilot CIA Harvey Stockman má zistiť, či Chruščov vlastní viac bombardérov než Spojené štáty. To tvrdia unizono Rusi i americkí vojenskí činitelia. Stockman vie iba to, po akej trase má letieť. Boli sme ako šoféri kamiónov. Dobrí piloti, dôveryhodní, takých nás chceli mať. Neprotestujte a veľa sa nevypytujte. Akceptoval som to. Sovieti lokalizujú U-2, sú však bezmocní a nečinne sa prizerajú, ako niekoľko kilometrov nad ich stíhačkami U-2 fotografuje ich tajné základne. Jednou z otázok, ktoré som si cestou kládol, pravda, že nie veľmi tvrdohlavo, bolo, kde je vlastne to ohrozenie. Treba povedať, že v pretekoch v zbrojení sme boli vždy na chvoste. My sme hrali s čiernymi figurkami. Fotografie dokazujú, aké slabé je sovietske vojenské letectvo. Tvrdenia o nedostatkoch amerických bombardérov a prevahe Sovietov sú propagandistickou lžou. Keď v roku 1960 nasadá Gary Powers do U-2, je toto lietadlo tak povediac 2 roky po záručnej lehote. Už od roku 1958 CIA ráta s tým, že ho Sovieti môžu zostreliť. Dôjde k tomu až 1. mája 1960. Chruščov sa snaží zostrelenie U-2 propagandisticky využiť. Dáva zinscenovať vykonštruovaný proces. Powers sa neotrávil, nespáchal samovraždu. Dodnes mu to mnohí americkí vojenskí činitelia zazlievajú. Irónia dejín. V ten deň, keď Powersa odsúdia, štartuje prvý americký špionážny satelit. Éra preletov sa skončila. Avšak elektronická výzvedná činnosť pokračuje. Tento variant B-47 je taký tajný, že neexistujú o ňom nejaké filmové zábery. So špionážnou elektronikou na palube letí pozdĺž sovietskeho výsostného územia, niekedy i dovnútra krajiny. Pri elektronickom prieskume ide nielen o to prísť do cieľa a trafiť ho, ale sa aj vrátiť. Treba mať účinnú metódu na paralyzovanie obrany protivníka. RB-47 patrí do kategórie high-tech a súčasne je to provizórium. Vpredu na podlahe kokpitu na mieste určenom pre jedného sedia traja. Na sebe padák, plávacia vesta, príľba, arktický odev, čo ešte sťažuje celú vec. Potom treba vystúpiť po rozheganom rebríku, ktorý sa neustále láme, a v tme nájsť cestu do tunela, kde sa dá iba liesť. Vpratať sa do kokpitu a výjsť z neho von, už to je veľmi ťažké, ale vpratať sa do tunela, to bolo naozajstné umenie. Bolo veľmi namáhavé preliesť ho v takom výstroji. Keď sme sa dostali na koniec tunela, ležali sme na bruchu a liezli sme cez malý otvor do miestnosti s elektronikou. Bolo to ako zlý žart. V tuneli sme sa mohli naposledy vystrieť. Avšak tá miestnosť s elektronikou bola vysoká len 1,20 m a tam sme sa nemohli poriadne pohybovať ani zohnutí. Bolo to tam strašne tesné. Sovieti zachytia elektronických prieskumníkov a eskortujú ich. Sú chvíle, keď sú nebezpečne blízko a niekedy zaútočia. Keď mali pocit, že letíme na nesprávne miesto, alebo by sme mohli zistiť niečo, čo sme nemali, vyslali stíhačov, ktorí nás mali odohnať alebo zostreliť. Potom jestvovala len jediná záchrana. Utiecť pred nimi čo najväčšou rýchlosťou a čo najnižšie pri zemi. Tesne nad morom raketové senzory nefungujú a stíhačky nemajú dosť benzínu, aby nepriateľské lietadlo prenasledovali až do zvukovej bariéry. Lietadlo sa otriasalo, prestali fungovať kormidlá, ale robili sme všetko, aby sme zostali nažive. Po pristáti boli predné hrany lietadla pokryté vrstvou soli. Nosné plochy boli také prehnuté, že sa vonkajšie agregáty nedali odmontovať.
Jeden z mnohých životu nebezpečných náletov, ktoré sú dodnes tajné. Nie vždy sa podarí americkým lietadlám uniknúť. Júl 1960. Elektronické prieskumné lietadlo letí z Anglicka do Murmanska. Keď sme prišli k bodu obratu, druhý pilot zakričal: ček, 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 pravé krídlo. Spoznal som typ lietadla a národnosť. Hlásil som: je to Američan. Základňa odpovedala: donúďte ho pristáť. Poliakov vyzve pilota bombardéra, aby ho nasledoval. Neuposlúchol moju výzvu. Zo základne prišiel rozkaz zničiť. Bez upozornenia nás ostreľoval svojimi delami. Granáty zasiahli druhý a tretí agregát. Po druhom zásahu už horelo, lietadlo sa začalo točiť okolo vlastnej osy a zrútilo sa. Videl som tie diery, takéto veľké. Bolo ich okolo mňa v prednej časti lietadla plno. Potom dopadli ďalšie granáty. Počul som, ako veliteľ kričí: vystúpiť, vystúpiť. Rozozvučali sa poplašné zvonce, rozsvietili sa poplašné svetlá pre katapult. V kokpite za sebou som zazrel oheň. Potom zaznela detonácia, kryt odletel, potom ešte jeden výbuch a vtedy som si povedal: rýchlo odtiaľto preč. Vo výške 3500 metrov nad morom sa mi automaticky otvoril padák a pred sebou som mal nádherné modré more. Pochádzam z Kansasu. Nikdy predtým som pri mori nebol. Nevedel som, aký je to pocit. Bolo dosť teplo, okolo 15 stupňov, ale povedali nám, že teplota vody bola iba 0 stupňov. Okrem McCowna prežije iba Olmsted, druhý pilot. Veliteľ a traja špecialisti na elektroniku sú mŕtvi. Povedali nám, že v pokojných vodách sa dá prežiť 18 minút. Ja som bol vo vode 6 hodín. McCown bojuje o život a začína sa modliť. Odrazu som na konci môjho člna, tak blízko, že som sa toho mohol dotknúť, uvidel biele svetlo. Také jasné, že som si musel zakryť oči. A povedal som si: to je Duch Svätý. Vedel som, že Boh je pri mne. A hoci mi nikto nič nepovedal, bol som v tej chvíli presvedčený, že ja, John McCown, budem zachránený, že ostanem nažive a všetko bude v poriadku. Práve vtedy sa na mieste, kde spadol, nachádzala sovietská rybárska loď. McCown kričí, gestikuluje a napokon ho zachránia. Zachránia aj druhého pilota. Prežili a to je dobré. Náš štát sa zrejme veľmi zaujímal o to, čo povedia. Nie len o cover story, teda o vedeckom výskume elektromagnetických vln. Uväznili ma v Ljubljanke, obávanom väzení KGB. Bol som na samotke. Dvere na cele boli z masívneho dreva a mali malé okienko. Keď sa zavreli, nebolo počuť takmer nič a bolo to veľmi zvláštne. Väznili tam aj ženy a deti. Niekedy si väzňov poriadne podali, dobili ich, tí kričali a stenali. Spomínam si, že muž vo vedľajšej cele sa zbláznil, stratil zdravý rozum a vrážal telom do dverí. Často som ho počul, ako vráža do dverí. 300-watová žiarovka nedáva väzňom spať. Subtilný spôsob mučenia. Myslel som si, že zostanem vo väzbe dlhší čas. Pripravoval som sa na to. V cele som cvičil všetky možné cviky. 50 sporov ležmo. Alebo som si rátal všetky chlpy na predlaktí, len aby som mal čo robiť.
Cez deň som sníval napríklad o tom, ako som ako malý chlapec chodil na ryby a podobne. Ale pritom musí človek dávať pozor, aby sa nezbláznil. Bránenie v spánku, izolačka, hlad. To boli tie jemnejšie metódy KGB na zlomenie väzňov. USA verejne žiadajú prepustenie väzňov, ale McCone o tom nevie. Jeho svet pozostáva z výsluchov. Vypočúvali ma 4,5 hodiny, potom bola hodinu prestávka. 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Po niekoľkých týždňoch som si povedal, že meno, hodnosť a osobné číslo už zrejme nestačia. Nekonečné výsluchy. Po mesiacoch samoväzby sa opäť stretáva s druhým pilotom. Schudol asi o 35 kg. Ja tiež. Pozrel sa na mňa, ja na neho, ale nespoznali sme sa. Potom sa mi zdali jeho oči nejaké povedomé a vtedy som povedal: Ty si Bruce Olmsted? Pozrel sa na mňa, rozplakal sa, objal ma, poboskal a povedal: John McCone, chvala Bohu, že žiješ. Po 7 mesiacoch ho konečne prepustia. Ako darček na privítanie nového prezidenta USA, Johna Kennedyho. Návrat domov je výnimkou. Mnohí zostanú nezvestní. Sú aj iní, ktorí prežili. Pozrime sa na jeden prípad, na zostrelenie privateera z roku 1950. Jeden dokument bol prehliadaný celých 50 rokov. Správa jedného nemeckého vojnového zajatca pre americkú tajnú službu. Ten Nemec stretol v Gulagu vo Vorkute pilota menom Waterwolf, vodný vlk. Bola to slovná hračka druhého pilota Howarda Zeeschafa, čo znamená morská ovca. V správe je niekoľko detailov. Opis Waterwolfovej osoby sa hodí na Zeeschafa a sú tu aj ďalšie zhody. Waterwolf odletel údajne z Berlína do Moskvy. To sedí i nesedí. Bol to Zeeschaf, kto odletel z Nemecka do Sovietskeho zväzu. Waterwolf sa údajne narodil v Japonsku. To sedí i nesedí. Zeeschaf bojoval v druhej svetovej vojne proti Japoncom. Urobili tam z civilistu Zeeschafa vojaka Waterwolfa? Bolo by možné, že by Zeeschaf prežil zostrelenie? Správa sovietskeho pilota bola jednoznačná. Podľa neho privateer explodoval vo vzduchu. Pilot teraz poprvý raz rozpráva pred kamerou, čo sa naozaj stalo. Odviezli nás do hlavného stanu a tam bolo všetko pripravené. Nejaký dôstojník mu nadiktuje oficiálnu správu. Neprežil nikto. Je to vedomá lož. Videl som padáky. Oznámil som to na základňu. Sú tu parašutisti. Zo základne prišiel pokyn: nechajte ich tak. Vaša úloha sa skončila. Tých padákov bolo asi 10. Všetko bolo pripravené. Dokonca aj záchranné lode pre Američanov. Ale prečo potom ešte aj v roku 1993 tá krivá výpoveď pred americko-ruskou vyšetrovacou komisiou? Volkogonov, šéf komisie, povedal: povedzte Američanom celú pravdu. Spýtal som sa aj o výsadkároch a on na to: ešte nie. Ešte by ich všade hľadali a povedali, ak tam boli výsadkári, tak sú možno ešte aj dnes niekde u vás. A tak som to zamlčal. Omyl. Dodnes nie je jasné, či boli americkí špionážni letci v tábore vo Vorkute. Reakcie na naše rešerše sú prekvapivé. Keď sme pred Rusko-americkou komisiou na objasnenie osudov nezvestných porozprávali o našich vedomostiach, komisia odmietla poskytnúť rozhovor. Prečo? Vari existovalo tajné rozhodnutie nechať padnúť tých chlapov v Gulagu? Tento bývalý vojak má s tým veľmi nedobré skúsenosti. Myslím si, že byrokracia dokáže byť neuveriteľne deštruktívna. A takisto, že vojsko je tou najultimatívnejšou byrokraciou. Byrokracia vlastniaca zbrane, kombinovaná s byrokraciou, ktorá je tajná, ktorá je schopná utajiť všetko, čo sa dá, to sú dve veľmi nebezpečné formy byrokracie. Letecká vojna veľmocí bola prísne tajná a taká si vyžaduje aj obete. Otázkou však zostáva, či medzi nezvestnými boli aj ľudia, ktorí boli obetovaní pre nejaký vyšší cieľ. Vojenskí činitelia
Chcú, aby to zostalo utajené. Navždy. Na slovenskom znení spolupracovali Juliana Sataníková, Alfred Svan, Monika Korenčiová, Anna Vrábelová,